bol Silvester, sme si užívali ohňostroj s Tobiaskom, ale videli sme, že je taký uplakaný a že sa nemá najlepšie. Išli sme ho teda skontrolovať doktorom a zatiaľ ja som čakal v aute, Danielka s ním išla, lebo to bolo ešte obdobie covidu a zrazu mi Danielka volá, že môžem ísť po veci pre Tobiaska a že nech si zoberiem aj svoje veci a že aj jej veci, že nechce mi to povedať cez telefón, ale že nech sa ponáhľam. A vedel som teda, hej, že je to niečo veľmi vážne a že zostávame v nemocnici. Som úplne si pamätám tie pocity a nevedel, čo sa deje a čo bude. A Danielka mi to nechcela ešte povedať všeobecne, aby som to zvládol. A prišiel som do nemocnice, prišiel som k Danielke a tam mi Danielka povedala, že Tobiasko má leukémiu, ale že všetko zvládneme. Dneska sme tu už 3,5 dňa a práve Danielka umýva Tobinka. Všetko zvládneme. Mu začali robiť všetky vyšetrenia, naozaj, že z každej končatiny mu trčali nejaké rúrky a pamätám si, jak mu napichovali ručičky a tým, že mal rok a pol, tak tie žilky to nevydržali a tak mal ich popraskané a ruku mal jak Hulk a z toho, že napríklad infúzka mu vytiekla mimo žily. Myslím si fakt, že nie je nič ťažšie ako to, keď vidíte, že trpí vaše dieťa. Boli to tak ťažké momenty, kde vidíme, pozeráme sa na svoje dieťa, sme tam na sále, kde mu robia všetky tieto vyšetrenia, kde ho napichujú a on plače, stále plače a my mu nevieme pomôcť. A pamätám sa, jak som sa zobudzal zo spánku a plakal. Museli sme zápasiť s vecami ako to, že prestal absolútne rozprávať. Prestal úplne chodiť a museli sme sa počas liečby 2-krát na novo učiť chodiť. Tam boli také momenty, kde Danielka mi volá, som na stavbe a proste mi volá, že je zle s Tobiaskom, vieš. A ja som na stavbe, na ktorej som nemal byť len kvôli tomu, že je dokafrala iná firma. A že úplne som chytil, hodil tam veci, vieš, vrieskal som tam úplne, vieš, že proste, že to boli také tlaky, že proste, a vieš, že si hovorí, že ty tam máš byť, si túto, kde nechceš byť, ale musíš byť zároveň, lebo sa ti to všetko znehodnotí, vieš, že extrémne, vieš, že no a do toho aj ocino, aj starky, vieš, že najbližší ľudia, že je to veľký dopad, fakt, že keď ti odíde tvoj blízky, kto v teba veril, alebo sa tešil z teba, vieš, že proste, že ktorý sa za teba modlil, vieš, že proste, že to sú. A znova odišiel ocino, ja som normálne pri ocinovi, ktorým išiel som mamine rýchlo, že proste aby som pri nej bol. Tam sme ocino niesli v plachte, vieš, a do toho znova Danielka, že Tobiasko zle, vieš. A ty ideš vybuchnúť, že toto už nie je. Neviem si to predstaviť, prechádzať týmto všetkým bez viery, bez živej viery Boha a bez podpory ľudí, priateľov, bez rodiny. A boli aj momenty aj v mojom živote, kde som nechcel byť s nikým, kde som chcel byť úplne že sám. Takéto detičky ako je Tobiasku sú 2 za 10 rokov a to sú kvôli tomu, že sa Tobiaskovi vrátila rakovina a vrátila sa mu do miechy aj do kostnej drene. A poviem vám, že to bolo absolútne, vtedy sa nám zrútil svet druhýkrát, ale to bolo o mnoho ťažšie, neviem to opísať, to bolo, začiatok bol ťažký, ale toto bolo ešte 1000-krát horšie. Viem, že Boh si to použije, nepochybujem o tom.
Aj na naše manželstvo to malo veľký dopad to má, ale akože všetko je OK, len proste tiež sme museli dealovať s vecami, že proste vieš, že to ťa preverí, tam sa veľa manželstiev rozpadá normálne, že proste vzťahové, že proste asi z dvojročnej liečby Tobiasko s Danielkou boli plus minus rok a pol v nemocnici a za čo sú moji obrovskí hrdinovia a kde chcem dať obrovskú poctu mojej manželke aj Tobiaskovi, že to tak úžasne zvládli. Ako som aj povedal, že zo sekundy na sekundu sa vám zmení svet a to doslova, že všetko, že proste či práca, či vzťahy, či vaša služba, v mojom prípade služba vo Wildlife, ktorý je tínedžerský klub, kde som bol vedúci tejto služby. Milujem ťa, Tobinko. Si nádherný, statočný. Určite chcem vyjadriť, že sme nesmierne vďační za slovenské zdravotníctvo, za, môžeme povedať, za onkológiu, ktorú poznáme najviac. A veľmi chcem vyzvihnúť fakt, že všetky sestričky, doktorov, prednostku, celý personál, všetkých ľudí, ktorí tam sú, ktorí si robia fantastickú prácu a naozaj, ktorí to majú nielen ako prácu, ale ako poslanie. Ale aj keď sú tieto veci bolestivé, vieme, že sú dôležité a že sú súčasťou víťazstva. Možno to bude znieť niekomu šialene, ale vďačnosť je kľúč k víťazstvu. Vďačnosť je nastavenie mysle a uvedomenia si, že som vďačný za to, čo som prijal, dostal. Tým pádom si uvedomuješ, že niečo máš a nebereš to ako samozrejmosť. Kedy byť vďačný? Biblia nás učí, že za každých okolností vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa Ježišovi Kristovi. A ja ďakujem Bohu za túto skúšku, lebo naozaj viem a zažívam, že milujúcim Boha pôsobí všetko na dobré, že nás po krátkom utrpení vybuduje a naučí, zdokonalí, utvrdí a upevní a postaví na pevný základ. Ale predovšetkým mu ďakujem za to, že išiel za mňa a za teba na kríž, lebo nás tak veľmi miluje. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše nepravosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. A ja mu za toto ďakujem, lebo som to prijal a prejav vďaky je, že tomu veríš a to je viera.